Mladí a šikovní strojári z Dolného Považia, Hornej Oravy, Martina a Kysuca stretli, aby za 24 hodín dokázali, že z nich budú vynikajúci odborníci v oblasti strojového spracovania kovov. Jasne dali najavo, že si tykajú s frézami a sústruhmi a cudzia im nie je ani technická terminológia a dokumentácia. To všetko v priestoroch Strednej odbornej školy strojníckej v Kysuckom Novom Meste zastrešila nadácia pre vzdelávanie a ekológiu. 14 chlapcov s profesionálnym nasadením ukázalo, čo sa vo svojich alma mater naučili. Najskôr ich privítal riaditeľ školy, magister inžinier Ondrej Holienčík a potom, aby bolo všetko regulérne a hlavne spravodlivé, si vylosovali súťažné čísla, pod ktorými bola počas celej súťaže ukrytá ich identita. Korunu tajomstva tomu nasadil predseda hodnotiacej komisie, ktorý si vylosované čísla zapísal k menám a počas celej súťaže statočne držal bobrika mlčanlivosti. Predseda komisie, zástupca partnerskej zamestnávateľskej firmy Ina Kysuce SRO, pán Jan Vnuk, šéfoval týmu hodnotiacich komisárov, ktorými boli sprevádzajúci pedagógovia z Martina, Považskej Bystrice, Čadce a domáceho Kysuckého Nového Mesta. Nebolo im čo závidieť, hodnotili celú praktickú časť a počas celej súťaže poctivo sledovali výkony žiakov. Spoločnosť Ina Kysuce SRO je člen skupiny Schaeffler a do súťaže odborných vedomostí a praktických zručností venovala odmeny v kategórii jednotlivcov, no fantastické, veď uvidíte. A potom sa začalo súťažiť. Najskôr poučenie o bezpečnosti pri práci na strojoch, napísanie technologického postupu a sústruhy a frézy sa naplno rozbehli. Komisári sledovali, žiaci pracovali a organizačný tím si na chvíľu vydýchol. Večer, keď už všetci súťažiaci odovzdali svoje výrobky a komisia hodnotila, merala a zapisovala, si chalani oddychli pri dobrej partii bowlingu. Ráno na druhý deň ich čakal test odborných vedomostí, kde bolo treba potvrdiť, že chlapci majú nielen šikovné ruky, ale dostatočne rozumejú aj odbornej terminológii. Rovnako ako v predošlý deň všetci súťažiaci odovzdávali vypracované testy pod číslom a tak bola zabezpečená anonymita. Predseda nič neprezradil a zanovito mlčal. Ina Kysuce SRO okrem odmien pre jednotlivcov pripravila aj odbornú exkurziu pre súťažiacich a privítala všetkých vo svojich priestoroch. Nastal čas vyhodnotenia. Napätie stúpalo, všetci očakávali verdikt komisie. Výsledky vyhlásil predseda hodnotiacej komisie osobne a spoločne s riaditeľom školy odovzdali najšikovnejším chlapcom odmeny v kategórii jednotlivcov. Predstaviteľ občianskeho združenia Naša škola Kysuca,
ktorá do tejto súťaže venovala hodnotné poháre v kategórii družstiev, doktor Marko Vojsovič, odovzdal spolu s riaditeľom školy odmeny pre súťažné družstvá. Hotovo. Koniec. Pre niektorých šťastný výdych, pre iných sklamanie, ale tak, ako povedala zástupkyňa pre praktické vyučovanie, pre všetkých výhra, pretože súťažiacich nominovali do súťaže školy ako najlepších a to je čo povedať.